I did some damage. Objednávala som zo Cezanne. Chcete si so mnou unboxnúť všetky tie veci, ktoré som si naobjednávala. Poradte mi, čo nechať. Bude to ťažké. Na toto som veľmi zvedavá, pretože tie rifle na webe, viem, že teraz nie je úplne sezóna rifly, ale tieto rifle vyzerali geniálne na webe, na tej modelke. Sedí. Yes. Sú dlhé. Budem ich musieť dať skrátiť jednoznačne. A tento top, keď som videla v tomto modrom piknik vzore. Milé. Toto je milé, toto je chutné a bála som sa, že to bude crop top. Našťastie to nie je úplný crop top, že k tým vysokým rifliam to veľmi dobre vyzerá. Teda aspoň ja si myslím, čo poviete. Svieže, nie? Rifle ostávajú, tie rifle ostávajú u mňa. Milujem tie džíny, úplne som neodolala týmto žltým Muse. Lebo, no pozrite sa na ne. Super výška o pätku pre mňa, hej, ja takéto nosím. Vpredu takéto žabkovanie, ale chcem vám ukázať tú kvalitu. Podlepené podrážky, že tá podrážka je hrubá. Nestačí to, tie rifle jednoznačne musím dať skrátiť. Ale pozrite na tie topánky. Juj, tie sú super. Wow, milujem, milujem, milujem. Mám ešte nejaký koubojský klobúk a mohla by som ísť aj do Tennessee. Tieto šaty som tam nemohla nechať, uznajte sami. Ľanové s kvetinkami, vpredu na gombičky. Sadli mi ako uliate a s tými žltými topánkami kombo bombo. Ja som úplne do nich.